V tomto videu by som vám rád predviedol, ako si správne vybrať kraťasy na Army Original SK. Bolo by to porovnávacou metodou, to znamená porovnať nejaké kraťasy, ktoré už nosíte a vyhovujú vám s tabuľkami, ktoré my uvádzame na Army Original SK. Predviedol by som to na mojich kraťasoch. Zmeral by som si potrebné miery a tie potrebné miery sú hlavne obvod v páse. Ten si zmeriame tak, že zmeriame šírku zapnutého pásu na nohaviciach. Hej. To je 44 na týchto. Dvojnásobok je ten obvod, ktorý my uvádzame v tabuľkách. To znamená 44×2 je 88. No a ako také, pre takú presnejšiu predstavu, že aké tie kraťasy sú dlhé, si môžeme porovnať aj dĺžku. Táto je konkrétne 57, to je dĺžka. A zmeraním dĺžky od rozkroku zistíme, hej, aký majú aj vysoký set tie kraťasy. Takže tu je to majú 27 od rozkroku. Teraz by som predviedol vlastne, ako si to porovnať s tabuľkou na Army Original SK. Tak podľa našich nameraných mier by som si rád vybral aj kraťasy, ktoré sa mi páčia. Páčia sa mi tieto AT Digital od Miltecu. Dáme si vybrať veľkosť. To nás presunie pekne na tento výber veľkosti. Otvoríme si tabuľku veľkosti a hľadáme potrebný pás. Takže takýmto spôsobom si jednoducho môžete vybrať veľkosť. Ešte potom následne si môžete pozrieť, či sú skladom a samozrejme už potom iba objednať, vložiť do košíka. Klasicky nechať prebehnúť objednávku. Ďakujem za pozornosť.